Teraz si ukážeme, ako sa Mango vie vysporiadať s vozom alebo rozvozom. Poďme si vytvoriť najprv nejaké základné objednávky. Takže vytváram novú objednávku, urobíme si objednávku číslo 1, vyberieme si nejakého vzorového zákazníka, dáme si tam nejaké referenčné číslo, to nie je podstatné. A vytvoríme si objednávku, kde nákladka bude 15.8. o 8 hodine ráno, výkladka bude 17.8. o 12. Pôjdeme z Bratislavy. A môžeme ísť napríklad na hlavnú do Košic. Tak. Povedzme si, že vezieme jednu paletu, jeden kus, bude to televízory a zákazník nám za takúto jednu paletu dá 350 eur. Tak, máme hotovú objednávku číslo 1. Môžeme si vytvoriť teraz objednávku číslo 2, takže ja si ju skopírujem, zmeníme si tam zákazníka na niečo iné, napríklad na tohto, dáme si nejaké referenčné číslo a povedzme si, že bude tiež o 15.8., ale o 12. a výkladka bude až 28. o 18. Tu pôjdeme z Trnava. Tak a pôjdeme Humenné. Tak, to dáme. Výborne. Teraz povedzme 5 tón. A povedzme si, že to budú 2 palety napríklad. No a možno byť tiež televízory. A tento zákazník za túto nákladku, na túto objednávku nám dá 500 eur. Tak. Teraz, keď sa pozrieme do objednávok, mám vytvorené 2 objednávky na týchto 2 zákazníkov a mám tam zatiaľ takýto krížik, že tie objednávky neboli zatiaľ dané do žiadneho zvozu ani rozvozu. To znamená, môže to znamenať, že sú buď celovozové, alebo to môže znamenať, že tie objednávky ešte len čakajú na priradenie. Ja samozrejme aj tu podľa týchto ďalších informácií môžem zistiť, aký tam mám tovar, to znamená, koľko tam mám kilogramov, koľko je to kusov alebo čokoľvek. Takže ja na základe tohto si viem pozrieť, čo sú to vlastne za objednávočky. Teraz si môžeme vytvoriť z týchto objednávok zvoz alebo rozvoz. Mám 2 možnosti. Buď si tie objednávky jednoducho takto označím a dám vytvoriť zvoz lomeno rozvoz z týchto objednávok. Prípadne môžem tieto objednávky už pridať do existujúceho rozvozu. To znamená, dal by som pridať objednávku do existujúceho rozvozu, tu si nájdem nejaké čísielko a pridal by som. Tým, že ja chcem teraz vytvoriť nový zvoz, tak dávam si vytvoriť zvoz rozvoz. Takto hotový zvoz alebo rozvoz si teraz môžem ísť trošku zeditovať. Takže máme tu nejaké referenčné číslo, ja ho mám nastavené ako povinné, nie je potrebné. Takže máme tu nákladka 1, nákladka 2, výkladka 1, výkladka 2. Teraz si nad tým rozmýšľam, že tu som asi dal vysoký dátum, takže dáme tam naspäť 17. Tak aby to bolo logické. A môžem si teraz vlastne logicky zoradiť jednotlivé nákladky. Takže máme nákladka Bratislava, teraz tam posunieme túto Trnavu, takže Bratislava, Trnava, hlavná Humenné. Vidíte, že ako náhle to tu ja vlastne mením, tak rovno mi to aj spočítalo tie plánované kilometre a zároveň tu vlastne vidím, že Mango mi spočítalo všetky ceny od mojich zákazníkov sem do vyhodnotenia zvozu, čiže ja od zákazníkov dostanem 850 eur za takýto zvoz alebo rozvoz a ja si teraz môžem nechať prepočítať na moje vozidlo, koľko by ma takýto vlastne zvoz rozvoz stál, takže buď ti môžem len dať zosynchronizovať ceny a on mi spočíta vlastne náklad sem, ako to poznáte z objednávok, alebo si môžeme aj otvoriť mapu a teraz mi Mango vlastne ukáže tie jednotlivé body, čiže nákladka 1, nákladka 2, výkladka 1, výkladka 2 a spočíta mi rovno náklad na danú prepravu. Čiže ja tu mám nastavené nejaké ceny, samozrejme nemusí byť úplne správne,
a mám tu spočítané mýto, proste tak ako to poznáte z objednávok, spočíta mi to náklady a vlastne takýmto spôsobom si vyhodnotím, že dostanem od zákazníkov toľko eur a moje náklady na ten rozvoz alebo sú toľko eur. Ak nemám ešte vlastne hotový zvoz, len teraz som si na začiatku tam hodil prvé dve objednávky, ale vidíme, že tu máme 2 tóny, tu máme 5 tón, takže ešte sa mi do toho auta asi niečo zmestí a vidíme, že rozvoz má byť až od 15., takže mám ešte pár dní na to, aby som si ho vlastne dokončil, tak si ho môžem takto uložiť a môžem ho mať stále otvorený, hej, ten rozvoz, a keď mi príde nejaká ďalšia objednávka, ktorú by som rád do tohto auta potom dal, tak môžem aj cez toto modré plusko si tam pridať nejakú objednávočku, ktorá mi príde, hej, čiže môžeme si teoreticky pridať ešte raz nejakú objednávku z týchto, ktoré tu máme. Dáme si, že OP a môžeme teoreticky niektoré z týchto starších, to asi nie, dáme si OP 43 alebo dáme si nejakú 40-ku. Tak, tu máme nejakú objednávačku, ja takto kliknem a ona sa mi doimportuje do tohto zvozu. Tu vidíte, že tá objednávka, ktorú som teraz tam doimportoval, tá je vlastne zo 7.8., takže nedáva to úplne logiku, ale verím, že chápete, čo som tým vlastne myslel, to znamená, zasa by som si len poupratoval nákladka, výkladka, takýmto spôsobom a vidím, že už mám opäť plnšie vozidlo. Teraz máme 1, 2, 3 objednávky, z ktorých sa nám to skladá. Ak by som v niektorej z týchto objednávok mal ešte objednávku na ďalšieho dopravcu, tak to by sa mi vlastne zobrazilo aj číslo tzv. OVčka, čiže mal by som objednávku prijatú a zároveň objednávku vydanú k tomu zvozu alebo rozvozu. To len v prípade, že nepovezie túto objednávku jedno vozidlo, ktoré som si tu zvolil, ale zvolil by som si, že to povezie viacero vozidiel takýmto spôsobom. A v tom prípade mám vlastne takýto zvoz, ale mám k nemu ešte vlastne čiastkové objednávky vydané na jednotlivých prepravcov, ktorí povedzme si, že napríklad prepravca číslo 1 mi prevezie túto objednávku vlastne do bratislavského skladu, tam sa prenesie aj objednávka z Trnavy napríklad, že mohol by som si tam ja ešte pridať takto vlastne sklad. Ten by som si dal napríklad niekde takto, že išlo by auto, ktoré by vlastne zviezlo všetky veci do skladu, ktoré by som si tu proste vybral, že aký sklad, a potom by som išiel zasa iným vozidlom. Čiže tento vlastne rozvoz by vám v tom prípade robil nejaké také vyhodnotenie všetkých tých objednávok, ktoré by sa sem vlastne vložili, či prijaté alebo vydané, a spočítal by mi vlastne celkovú cenu toho celého. Takže na toto je zvoz alebo rozvoz a dokážete s ním vlastne spraviť aj to, že v prípade, že máte nejakú jednu objednávku, môžeme si to nasimulovať, dáme si zase objednávku. Mali by sme nejakú objednávku, povedzme si napríklad túto, že ideme z bodu A do bodu B. A je to ďaleko a viem, že to nechcem robiť jedným autom, ale chcem urobiť vlastne, že jedno auto mi to dovezie len niekde do stredu a druhé auto to potom zoberie a dokončí tú objednávku. Tak ja by som si vlastne z tejto objednávky mohol urobiť vlastne 2 zvozy, teda rozdeliť do 2 jednotlivých vozidiel, tak si vlastne tú objednávku môžem pridať do zvozu číslo 1, tú istú objednávku si pridám do rozvozu číslo 2, a tým pádom ju budem mať rozdelenú. Môžeme si ukázať, takže takáto objednávočka, teraz si vlastne vytvorím nový zvoz z tej objednávočky, to je táto, takže dám si vytvoriť nový zvoz a vieme, že tu mi ju poniesie vlastne vozidlo číslo 1 a veziem ju len do Prahy a pôjde to vozidlo takto. Hej. A potom druhú časť objednávky mi vlastne môžem si zasa z nej vytvoriť nový zvoz. A ten pôjde vlastne nie z pôvodného miesta, ale pôjde z Prahy. Praha, takto. Do finálnej destinácie a vyberiem si, že tú finálnu destináciu mi dovezie takéto vozidlo. Tak. A ja by som si samozrejme na tých zvozoch len upravil, že podielil by som si nejak tú cenu od zákazníka, alebo by som si nechal cenu len v jednej a náklady sa mi spočítajú v obidvoch. Tým pádom, ja keď by som sa dostal teraz do tej opečky,
tak ja by som tu vlastne videl 2 zvozy, ten tretí je z toho, ktorý sme si pred chvíľkou tu robili nejaký ten ukážkovú. Čiže ja by som videl, že táto objednávka sa viezla 2 autami, jedným autom tu a druhým autom tu. Takže aj takto sa dá použiť modul na zvozy alebo rozvozy.